To vieš, ak traja východňári z Geraltoviec boli na dovolenke v Malajzii, prišlo tsunami. Oni mali taký plážový domček, všetko to prosto zobralo, oni večer chlastali, pili, mali tam destiláty, rezali slaninu. A ráno sa jeden zobudí, príde na ten balkón, všetko, absolútne všetko pohádzané, jedným slovom zničené palmy, stromčeky, domy, všetko. Sa tak pozerá, chyta sa za hlavu a vraví, chlopi, to, co sme včera porobili. Ja mám suseda, teraz sa mu narodila štvrtá dcéra. Viete, čo sme mu kúpili? Darček na krsiny. DVDčko číslo 5 žije. To bude mať radosť, keď to uvidí.